Keď sa pýtam ľudí, či sa modlia, odpovedajú mi: áno, Otče, modlím sa. Prosím Boha o rôzne veci, ďakujem mu a žiadam ho o pomoc. To je všetko? Len prosíš a ďakuješ? A čo ďalšie dva spôsoby modlitby? Chváliš Boha? Chváliš ho za to, že je taký úžasný, ako to robíme aj počas svätej omše, keď sa modlíme Sanctus? A chváliš ho celým svojim srdcom? Ďalej sa pýtam, uctievaš Boha? Naplňa ťa úžasom tento veľký Boh, ktorý je zároveň jediným Bohom? Modlitba, ktorá posilňuje vieru, musí byť vytrvalá. Katolíci musia byť vytrvalí. Okrem takejto modlitby a vďaky musíme Boha chváliť a vzdávať mu úctu.